sobotu 5. januára 2013 sa stretli v priestoroch Centra voľného času na Solinkách priaznivci pečenia. Rukavy si vyhrnuli nielen šikovné ženičky, ale aj deti, pa dokonca aj niektorí muži. Všetkých opanovala rodinná atmosféra a všade sa rozliehala vôňa pravého domáceho kysnutého závinu. Účastníci hlad zaháňali dobrou kapustnicou a smäd hasili čajom s rumom. Aby práca išla všetkým od ruky, do taktu hrali vianočné koledy. Výsledok prekonal aj súčasný slovenský rekord. Upieklo sa 83 závinov, ktoré spolu merali 38 metrov. A tak už teraz všetci očakávajú, že sa táto vydarená akcia zopakuje aj budúci rok. Mať vianočnú radosť znamená stretávať sa v spoločenstve, lebo Vianoce to nie je pre jednotlivca, ale pre spoločenstvo a preto sme aj my vytvorili dnes toto stretnutie nadšených tých, ktorí chcú piec a vytvoriť spoločenstvo a mať radosť z toho, že môžu tvoriť. A ako vidíme, že vytvorili s veľkým nadšením mnohé krásne štrúdle a makovníky a veríme, že tento 0. ročník započne niečo, čo bude tradíciou raz do budúcnosti. Takže nech im všetkým Pán Boh pomáha a nech toto spoločenstvo, ktoré tvoríme, nech nám aj vytrvá ďalej. Černochov ste vyťahli. Ale Karuna, nerozumieme. Ani ja? Ale to nevadí. Jasná, pociťujeme to. Tak my sme teraz prišli na túto perfektnú akciu nášho farského spoločenstva Pečenie najväčšej štrúdly. Veľmi sa mi páči, že sa tu stretli ľudia z farnosti a vytvárajú takéto spoločenstvo. Aj sa tu vypije taký dobrý čajík s rumom, a aj sa ľudia porozprávajú, aj sa zoznámia. Môžu tu prísť aj deti, pozabávajú sa. Kto by ste si chceli dať kapustnice, tak najskôr to požehnáme a potom pôjdeme papať. Tak vás pozývame sem ku stolom, nech sa páči. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bože náš, Otče náš, z vysokého neba, keď si nám dal chleba, keď si nám dal chleba, požehnať ho treba. Požehnaj Bože nás i tieto dary, ktoré z tvojej štedrosti budeme papať skrze Krista, nášho Pána. Amen. Prajme si dobrú chuť. Takže dnes sa nám zasa podarila ďalšia pekná farská akcia Pečenie Maxi Koláču, ktorý sme si naplánovali. Vlastne taká prvá myšlienka skrsla už v októbri a bolo to na porade na našom cirkevnom centre. A také milé je, že to vlastne bola myšlienka Radka Hrabovského, mladého muža, ktorý vlastne má 26 rokov. No a potom už trebalo iba rozbehnúť to, čo sa ako podalo, ako taký dobrý námet. Začali sme pomaličky plánovať, no to plánovanie je asi také najťažšie, že dať ľudí dokopy. Oslovovali sme osobne ľudí, aj keď hoci to bolo vo farských oznamoch, ale myslím si, že vždy je to rozdiel, keď osobne človeka oslovíme a vlastne vidí, že máme záujem o neho, aj ten kontakt s ním osobne, že to je úplne niečo iné. Pôvodne sa nahlásilo asi 25 žien, ale dnes okolo obeda sme narátali tu na okolo 70
75 ľudí a plus na to vlastne ešte muži, ktorí varili kapustnicu za kostolom pri hospodárskej budove. Takže vlastne tá 85 ľudí tu nabola, čo bolo veľmi milé a veľmi povzbudivé. No a výsledok je veľmi pekný. Napiekli sme 83 závinov a všetky dokopy merali 38 metrov. Takže na 0. ročník, ktorý sme vlastne týmto otvorili, je to úplne super a myslím si, že hlavný cieľ, ktorý sme týmto sledovali, aby sa ľudia dali dokopy, aby nadviazali nové kontakty a aby utvárali také spoločenstvo, hlavne v tomto vianočnom období, myslím si, že sa veľmi podarilo. A všetci, ktorí odchádzali odtiaľto, mali úsmev na tvári a ďakovali, že to bola veľmi pekná akcia. Takže v prvom rade ďakujeme Pánu Bohu, že sa nám to podarilo. V druhom rade ženám, ktoré boli ochotné prísť a dať ten svoj kumšt do toho všetkého. A aj chlapom, ktorí nám pripravili, sme piekli vlastne v 6 rúrách. Bolo to dosť obťažné, lebo sme nevedeli, ako pečú tie rúry, mali iba 2 okienka, ostatné boli bez okienok, na ktoré, čo už sme teraz nezvyknutí v tejto dobe, ale myslím si, že sa všetko veľmi, veľmi dobre podarilo a po celej akcii, už keď sa ukončila, bola kapustnica a stihlo sa zjesť asi 20 závinov. No a čo s tým závinom, ktorého máme vlastne teraz ešte 63 metrov, máme plán. Zajtra je vlastne koncert našich zborov, mládežníckeho aj dospeláckého a potom budeme ponúkať tento závin všetkým zúčastneným, nie len zborákom, ale aj všetkým prítomným, ktorí tam budú a plus k tomu budeme ponúkať punč.